Je koniec roku, Vianoce a Silvester. K darčekom pod stromčekom patrí, alebo kedysi patril aj sneh a zimné teploty. Pamätám, ako v 80. rokoch nasnežilo a na ZAE fúkalo aj s autom na ceste prvej triedy. Ale dnes už sneh a mráz niekoľko rokov chýba, dokonca na Dolniakoch sme radi, ak sneh vidíme aspoň na jeden deň počas zimy. Čo sa stalo, čo sa zmenilo? V médiách to nazývajú klimatická zmena a my sme ten názov prijali. Ale na všetko existujú aj opozičné názory, vždy sa nájdu skeptici, ktorí všetko spochybňujú, tak ako aj klimatickú zmenu. Začnem tým, že po druhej svetovej vojne sa farmári v Amerike snažili ovplyvňovať zrážky tak, že posielali lietadlo do mrakov. Lietadlo malo pod krídlom zavesený prístroj, ktorý vyrábal drobné kryštáliky dusičnanu strieborného, ktoré mali za úlohu narážaním na drobné kvapôčky vody ich zväčšovať, aby vznikali veľké kvapky, schopné padať na polia. Alebo dôstojník sovietskej armády použil rotu vojakov, ktorým dal do rúk dlhé drevené palice, na ktorých držali nad hlavami odizolovaný medený drôt a vytvorili ním kruh. Keď pustili jednosmerný prúd do tohto drôtu, záporné elektróny priťahovali molekuly vody. Cieľom takejto činnosti bolo pritiahnuť dažďové mračná tak, aby pršalo pred Moskvou a nepršalo v Moskve na vojenskú prehliadku, čo sa aj podarilo. To boli prvé skromné pokusy modifikovať počasie. Lenže v 21. storočí sa počasie modifikuje mikrovlnkou typu HAARP. Tento názov mala prvá pokusná mikrovlnka, ktorá bola umiestnená na Aljaške a mala plochu niekoľkých hektárov. Jej energiou pôsobili na ionosféru a podarilo sa im týmto cieleným spôsobom doslova vyrábať tlakové výše a tlakové níže na Zemi tam, kde chceli a kde potrebovali. Teraz existujú takéto mikrovlnky všade na svete a pomocou nich modifikujú celosvetové počasie a veľa ďalších vecí. Aby som to priblížil, ako to funguje. Všetci vieme, že tlaková výš roztáča vzduchové masy po smere hodinových ručičiek a tlaková níž zase proti smeru hodinových ručičiek. Kedysi písal o tom server orgo.net.blogspot.com. Priložím obrázok. Ak takto rozmiestnia tlakové útvary, tak teplý vzduch z africkej Sahary prúdi do Európy a počasie v lete láme teplotné rekordy. Pritom máme saharský prach na autách a parapetných doskách, na ktorý upozorňujú rosničky v telke. Aby sa vyhli saharskému prachu, tak neženú africký vzduch do Európy priamo cez Stredozemné more, ale okľukou vľavo od Sahary. Ponad more, potom na sever a nad Britániou zase doprava do Európy. Túto cirkuláciu udržujú celý rok aj v zime, aby platila klimatická zmena. Je to možné vypozorovať na serveroch, ktoré ponúkajú animáciu počasia. Aby saharský vzduch spolu so slnkom príliš neprehrieval Európu, napríklad v zime, tak zatienia slnko nasprejovaním oblohy chemickým aerosolom z civilných lietadiel, ktoré sa nazýva chemtrails. Nie sú to kondenzačné čiary z motorov lietadiel. Konštrukcia dnešných leteckých motorov a ich riadenie počítačom to neumožňuje, toto bolo možné iba na starších typoch lietadiel, napríklad na Boeingu 737. Ten používal motory, ktoré umožňovali iba obmedzenú reguláciu paliva a vzduchu v motore a preto sa stávalo, že z motora vychádzalo nespálené palivo, označované ako kondenzačné čiary. Novšie typy motorov použité napríklad na Boeingu 747 a následujúcich mali lepšie parametre. Ale aj iný tvar a veľkosť. Objasním tento problém na aute Porsche so vzduchom chladeným motorom, karburátorom a chladičom oleja. Teplota oleja bola pri ustálenej jazde 90 stupňov, ale pri svižnej jazde stúpala aj na dvojnásobok. Ak chceli konštruktéri Porsche znížiť spotrebu paliva a znížiť tvorbu emisií, museli použiť v motore počítač, ktorý optimalizoval procesy v motore. Ale počítač nezvládal toľko premenných veličín, preto museli z premenlivej teploty motora urobiť konštantnú veličinu.
Teda motor prerobili na vodné chladenie s chladičom a termostatom, udržujúcim teplotu na 90 stupňov Celzia a nainštalovali vstrekovanie. Potom mohli použiť počítač na optimalizáciu spotreby a emisií motora. Obdobne to riešili aj konštruktéri leteckých motorov. Počnúc s motormi na Boeingu 747 je motor uložený vo väčšej krabici, ktorá naberá z okolia viacej vzduchu. 80% tohto vzduchu motor iba obteká a udržuje jeho stálu teplotu, a iba 20% vzduchu je použitých na spaľovanie v motore. Touto zmenou dosiahli konštantnú teplotu motora a motor môže byť riadený počítačom. Teda z motora nevychádza žiadne nespálené palivo, ktoré by sa mohlo javiť ako kondenzačné čiary. Ak z lietadla vychádzajú nejaké čiary, tak sú tvorené vypúšťaním chemikálií zo špeciálnych trysiek, tzv. Chemtrails. Tieto chemikálie majú špeciálne zloženie a špeciálnu funkciu. V prvom rade obsahujú ťažké kovy a život ohrozujúce chemikálie, ktoré prekračujú hygienické normy o stovky percent. V druhom rade chemtrails elektrostaticky priťahujú vodu v mrakoch a potom sa môže s touto zmesou manipulovať. Napríklad ju vetrom odfúknu na iné miesto, ktoré môže byť veľmi vzdialené. Celú túto modifikáciu s počasím vymysleli a platia ju Američania, a vykonáva sa to rukami Saudskej Arábie. Preto sa nečudujme, že pravidelne vidíme záplavy v púšti, veď Arabi si prifúknú mračná napríklad z Európy k sebe nad púšť a potom z nich vytrasú všetku vodu. V neposlednom rade určujú, kedy bude napríklad nad naším územím pršať. Na to použijú menšie radary, pozrite sa na zariadenia na strechách, ktorými rozbijú slabú fyzikálnu zlúčeninu chemtrails a voda, aby začalo pršať. Na meteorologických radaroch sa to ukazuje kruhmi nad radarom. Týmto spôsobom vyrábajú suchá, ale aj povodne. Ak ste dobre porozumeli môjmu výkladu, tak celá klimatická zmena je umelo vyrobený podvod na celosvetovej verejnosti, ktorý spolu s očkovaním, pandémiami, so stúpajúcou hladinou mora v pobrežných oblastiach, s nedostatkom ropy a iných surovín prispieva ku strachom o život a zdravie ľudí na tejto planéte. Tí, ktorí tento svet vedú, chcú zabrániť rozvoju ľudskosti, porozumenia a lásky, a chcú nás dostať do kopky pre nepotrebných a zbytočných. Ako by som charakterizoval počasie u nás túto jeseň a časť zimy? Asi od polovice novembra v strednej Európe dominovala tlaková výš, ranné hmly a mrholenie. Slnko sa ukázalo iba sporadicky, nasprejovanie oblohy bolo zrejmé. Po hornej časti tlakovej výše prúdil zľava teplý vzduch do Európy už z vyššie popísanej cirkulácie vzduchu zo Sahary. A zároveň tlaková výš zabraňovala zrážkam, čím sa plní plán globalistov na 21. storočie, konkrétne bod, v ktorom sa hovorí, že posunieme polopúšť na sever o 10 kilometrov ročne. Pri tejto príležitosti vám pripomeniem, že úrny zrážok počas jedného dažďa častokrát neprekračujú viac ako 5 litrov na meter štvorcový. Toto množstvo zrážok sa vyparí v priebehu 10 dní a neznižuje deficit vlahy v pôde. Vysýchanie krajín na Blízkom a Strednom východe a aj v Afrike je v plnom prúde a spolu s umelo vyrobenými vojnami ženie moslimských imigrantov do Európy.